Členovia folklórneho súboru Valša budú mať možnosť celému svetu ukázať naše ľudové zvyky a tradície. V najbližších dňoch sa totiž predstavia na medzinárodnom folklórnom festivale na Azúrovom pobreží vo Francúzsku, kam odišli 1. aprílový útorok vo večerných hodinách. Folklórny súbor Valša sa v túto chvíľu chystá na svoju cestu na Azúrové pobrežie na festival Côte d'Azur, kam vyrážame vďaka našim sponzorom. Ideme hrdo reprezentovať Holíč a Záhorie tancami a piesňami, ktoré svojou dynamikou a krokovými variáciami patria priamo do Holíča. Strávime krásnych 6 dní na Azúrovom pobreží a stretneme súbory z celého sveta. Veríme, že budeme hrdo reprezentovať a prinesieme si krásne zážitky a aj nové skúsenosti. Festival patrí pod krídla UNESCO, od roku 2016 s UNESCO spolupracuje a teda chrání folklórne dedictvo Európy. A my sa veľmi tešíme, že tento rok budeme súčasťou. Ja sa teším, že môžem náš folklórny súbor Valša tu privítať pri odchode na tento úžasný medzinárodný folklórny festival do zahraničia. Prajem im veľa síl, veľa energie, entuziasmu, lebo si to možno aj užijú a reprezentujú mesto Holíč. Ja vám dám aspoň sušenky, lebo pani Vachová povedala, že na energiu majú všetkého dostatok, tak sa teším, že sme ich mohli podporiť aspoň z dotácie mestského rozpočtu ako aj Trnavského samosprávneho kraja. Držím palce a držte to hore. V mene Československej regionálnej televízie želáme členom súboru vydarené a úspešné vystúpenia, veľa pozitívnych zážitkov a bezpečný návrat domov.